No, čus ľudia, ja vás zdravím u ďalšieho vidíka. Dneska tu mám pokusy, no to sú, to nemusíte ne, do prdele. No, ok, tak som to konečne vymazával a vidíte, zmenil som si nejaké pozadie, to je jedno, vyzerá to docela pekne, tak sa mi to hodilo na pozadie. A dneska by som si asi spravil nejaký let's play s facecamom, takže som tu ja, áno, a my si asi zahráme hru, akú hru? Hru, no tak neviem, napríklad túto. No a my si zahrajeme, nejdem, jak sa to vypína? Ježiš, mal by som si dať tichšie zvuky. A toto zase bude hučať. Ja chcem aj zvuku. Tak to vypíme. A dneska, áno, hráme Counter-Strike Global Offensive, pretože nič iné by som si asi nevedel nájsť. Dneska si zahráme asi Arms Race, pretože to som ešte nenatáčal a navyše ešte ani som to nenatáčal s facecamom. Určite mohol som asi zahrať nejakú hororovku. Čo vy na to s facecamom? Mohla by to docela sranda, aby som si aspoň niečo také zahral, pretože už dlho som nehral žiadnu hororovku. Mohol by som si napríklad niečo zahrať teda. Pokiaľ viete nejakú hororovku, tak mi poradte dole do komentárov. A myslím, že môžeme ísť na to. OK, takže už sa nám vyhľadáva hra. Máme tu doba čekania 16 sekúnd. No, dám si takto mikrofón prejsť do dom. Šúc, mapa. Tak ideme na to. Dobre, sme tam, dáme gól. No a zatiaľ sú tu len 4 hráči, tak koľko ideme. Nebudem pozerať. Som tam. U komu som vyšiel? Teroristi. Tak. Počkaj, musím sa usadiť. Dobre, sedím a môžeme ísť na to. Máme 5,90. Jaké hodziny mám. Počkaj, mám hodziny? Mám. Som černoch. Trošku. Hej, som. Nevadí, nebudem rasista. Kto je? Ne, dobre, už nič. Ne. OK. Nebudem ukazovať vulgárne somariny. Dúfam, že mi cez video nikto nezavolá na telefón. No, zomri. No, dobre. Čo? Ja som ho nezabil? To nehrám sa už, serem na tú hru. Ale nie, dobre, samozrejme, pokračujeme. Ja chcem byť prvý. Na tejto mape som bol prvý aj minule. No minule to ste nevideli. Ale to je jedno. OK. Ne. Dobre. Donáš, dobre. Sparta! Ale môžem sa aj na to... To je koľko málo života má. Povedz ľava. Dobre, dával som ho. Mám nejakého meka, desinu. Dobre, jumpnem. Však ho však som mu dal headku, a 7... Nevysiaram sa na to. Červený. Zás mi ho zobral. No, teda respektíve, ja by som ho zobral, keby som ho zabil. No, konečne, dobré. 2 killy mám len. Som slabý, ne? Tam je červený naľavo. A ja tam prosto tam ukážem. Počkaj, idem zo spodu a teraz... Hovojo! No, dobre. Ale zás zozadu! No, poď sem. Hen. Je down. Tak ja som down, pretože má auga a ja mám prostú M9. Asi zapnem trošku zvuky. Ne. Ešte som ho zabil. Hneď si zapnem zvuky. OK, takže máme zapnuté zvuky. Môžeme hrať. Kurňa. Zomri! A nezomrel mi. To je taký pako toto. Zomri! Nezomreš! Zemri!
Zemri. Áno, mám M4. Poď. Dobrý som ja. Ešte tohto zabijem. Ale... Nestrieľa! Dement. Sprostý, škaredý. Černý. OK. No zabij ho. Zabil som ho? Nezabil. Ja končím. No ne. 7? Ja je dobre. Ja som myslel, že som zomrel 7 krát za sebou. Čo už? Takže som práve teraz zomrel. A ten zomre. Tam je hore avkač. No už není. A uchu na Srbi. Dobre. Henho, kempera. Dobre, máme jakačko. Jakačkom som veľmi dobrý hráč. Však len nechci zemreť. No, dobre. Dobre. Very good. Bam. Dobrý som, veľmi. Veľmi som. Dobrý som. Ale... Dobre, mám XM-ko. Poďme. Som koľkatý som, dobre, som ešte dosť pozadu. Pretože oni sú už 12 No, nezabijem. Ale toho by som mohol. No, Henho! No poďme, musíme ísť niečo hrať, lebo... Nič není. Hen. No, keby mi... No dobre. Henho. Dobre, down. Poď. A čo? Jak som dal tú hetku? Ja som dal takomu hetku. Tam bol červený. Máme skár. No dobre. Hen, kto zás ide po mne? Dobre, zomrel. Dobre, down, mám AWPčko, respektíve VIPko. Krivá strela, veľmi krivá, veľmi. Dobre, down. Škoda, že som nezabil toho červeného. By som dostal aspoň level naviac. Henho. Ja som netrafil. Ale... Bot ma zabije, chápete to? Hen, on už má niekto knife. Zlatý nož. Sem poď. Prosím ťa. Sem poď. A hen nechce zomreť. Dobre, máme... N249. Dobre, máme s ňou kill prvý. Poďme. Fú. Takže Demor vyhral. Uvidíme sa v ďalšom kole. No ešte najprv nejakú mapu dáme. Ja som dal Monastery. Monastery, ja som dement. Monastery, motherfucker. Alebo dáme Safe House. Dáme Safe House. No, ty kokos. Dobre. Tak uvidíme sa, keď budeme na mape Safe House zatiaľ. Čus. OK, takže sme na mape Safe House. Ja si dám teroristov. To zakrytie kamery bolo len pre efekt, takže nič také, no, zlé by to byť nemalo. No dobre, mohol knifnúť, ale načo, že to je len také kolo. Dobre, super, zabil si ma, gratulujem ti. Chápem, prečo v kuse tlieskam? No to je jedno. Perfekt. Dobre. Hen, poďte sa tou hetku dám. No tak nič, nikto tam ani není. Počkaj. Pšt, potichučku, prejdeme takto. Sem poď. Dobre, down. Down, poď! Down, dobre. Down. Dobrý si. No však zomri, no dobre. Nezomrel? No zomrel, ale nezabil som ho ja. Hen červený Karol. No. I play for fun.
Zomri. Zomrel? Zomri! Zomri aj ty! To čo dal ale? Hen. Ten mi tam bude zavadzať, aby som ho nezabil. Šuka. Šuka. Suka. Dobre, nice. Hen. Nevyskočím na múr. Ok, dobre. Ideme po rebríčku. Tu nedáme kill. Tak nie. Hen, ho ešte zabijem, tak som To je taký noob. Gratulujem ti. No zomri! No konečne. Dobrý som, dobrý som. Poďme, poďme, musím to hrať. Tak to hrám, ale musím to lepšie. Nesmiem to lamiť. Zomri, zomri, poď! Však poď! No dobre, to bol len lak. Dobre, už som sa zlakol. No... aký kill tam. Nedám. Robíte srandu. Aký oser. Spravím na ňo. On ma ešte zabije! On ma... No, nezabil ma on, ale zabil ma nejaký ten jeho šuka. Čo zase má s tou šukou? Ja nebudem šukať. No možno potom. Dobre, to už vynechajme túto sprostú tému. Venujme sa radšej hraniu, pretože vidíte, že som pozadu. Oni sú sedmičky, ja som štyrka len. A teraz budú killy. Budú killy teraz. Nehovorím. Nehovorím. No, len keby som mal stále tú zbraň SGčko, tak ešte ho možno aj zabijem. Very good. Dobre, padajú killy už teraz. Už mám lepšiu zbraň, už budú padať killy. No, ale ja som ho hitol, ne? Toho, zase no. Ide tady to, ten červený pako? No tak nejde, ale tam bol, tam bol. No jasné, že ide tady to. No, dobrý headshot. Pš, pš, pš. Dobre, AWPčko, kill. No, AWPčko mám, skorej. Ja som prvý! Dobre. Pekne, pekne som tu dobehol. Ale by som sa vrátil, pretože som red. Zabil ma nožom. Really? No, už ma predbehol. No konečne ma na spike vypol. No kde ste? Dobre, idem naspäť. Tohto nezabijem. Musia už... Už nemôžem mať tie brokovnice, lebo to mi inak nezačnem dávať, pretože oni dajú niekedy na ráno proste tie brokovnice, keď si prídem. Ale to je trošku menšie prostredie. No-scopy sa tu zase neoplatí dávať. On už ma... Čo ma zabil? SGčkom? Ja som myslel, že už ma vypkol, lebo dlho mieril. Dobre, pekný kill. Dobre, tam je. Dobre, down, už mám ja autolámu. Dobre, down. Toho som si ani nevšimol, ale down. Ani... Čo si? Čo si? Tu čo dal? To je dobrý macher. To je skorej nubak. Knifeom zozadu. Do prčíc, hen. Dobre, down. Dobre, down. A Srbi ma zase... Líci. Dobre, môžeme ísť na to. No, na hrane som myslel. Zas! Dobre, môžeme. To čo? Dobre. Už mám 5-7, áno. Podole. No dobre, down. Ešte niekto chce? Poď. Dobre, Glock.
Už idem, poď. Ja to vyhrám, si dôverujem, ja to vyhrám. Double kill, poď. 5 2000. Som red. Nevadím. Tohto dáme, to je jasnočka, že ho dáme. Poď, knife. Tak nič. Dobre, má výpo. Teraz to nemôže dať. Dobre, knifeli ho. Teraz dáme. Poď, kill, poď. Knife. Somri! Hen, ešte mi ho čorni. Poď. Dobre. Poď. Však keby mu nedošli náboje, tak zabijem. Už ma niekto predbehol. Karol. Prosím, poď, prosím ťa. Poďme, prosím. Prosím, poď. Revolver mám. Nice. Som šťastný. Nehaj ma. Sás ma, knife. Sás. Vyserem sa na to. Už nehrám. Už má knife. Gold. Není vôbec dobré, hen. Sás zomieram. Vyserem sa na to. Nemá ešte knife. Dobre, teraz mám revolvera. Ne, už má knife. Nesmie ma knifenúť ani jeho, ani nikoho. To si robíte zo mňa srandu, že ho knifol. Hneď. Ale dobre, druhé miesto. Tretie miesto dokonca. To je tiež fajn. Aj tretie miesto je veľmi dobré. Teraz dáme mapu Monastery. Áno. Už viem, jak sa to vyslovuje. A uvidíme sa, keď budeme na tej mape, lebo chcem ešte rank upnúť na úroveň 13. Teda, no. Ďalší drop. A ďalší save house, takže ja som myslel, že bude tam Monastery, ale není. Ideme zase k teroristom. M9, začiatočná zbraň. Môžeme ísť na to, na zahrievacie kolo. Tak poďme. Dobre, prvý. Teraz to už musíme vyhrať. Dobre. Ideme na to. Začíname zápas. OK, môžeme ísť na to. Hopa. Dobre, nice. Very good. No, hen. Dobre, good. Čo zas? Čo? Zozadu? Tak nič, no. Ja by som išiel zabiť. Dobre, down. Mám UMPčko. Ten je down. Dobre. Headshot? Lol. Dobre. Poď, ideme. Pekne. A pekne ešte. Poďme. Ne, záslucho. OK, máme akačko. Sme zatiaľ prvý, takže super. Ne! To je panchard. Sme traja, ktorí máme akačko. Za chvíľku 4. Kto zas? Odkiaľ? Kemper, hen. Aha, to je krv. A henten ma zabíja. Dobre, už dostal. Kto zas? Ty si teda ajmer, kámo. Ti poviem. Hen. On ma najfol. Vážne? Hen.
Dobre, ticho, prosím. Tak, už buďte ticho. Robíte si srandu, mutujem si všetkých a on ma teraz dá o 2 levely menej. Ďakujem. Aha, tohto musím... To čo dal? OK, prepašte. Musel som si napraviť mikrofón. Dobre, down. Teraz už musím ísť hrať. Však síce hrám, ale poriadne. Musím ísť hrať. To som dal dobre, ešte jeden. Ty kokos! Ešte 4 killy, dobrý som dal, dobre, toto sa mi ľúbilo. To takto preskočíme. Aha, ja som myslel, že tam ešte budeme, akože na hentom, že zostanem. A to ma dalo dole, tak nič no. Aha, to je náš, dobre. Dobre, zabil som ho, máme už ďalšiu zbraň. Ale stále nie som prvý. Jaj, škoda, že nebola headka. Škoda. Nechcem sa spánovať tu na... Hen, musím ho zabiť. Prdele! Poď, prosím. Dobre, 7. Čo má on? S čím ma zabil? Jaj, auga. Do riti. Dobre, poďme, musíme ísť hrať. Lepšie. Dobre, máme novú. Dobre, VIPko. Dobre, máme VIPo. Level... O, 9 som už. Ja ho netrafím. Zás ho netrafím. Nechaj ma. Kuchač. Hacker. Vykuchám ťa. Tu máš, vrátil som ti to, pán Chart. Dobre, nice. Ešte tohto, poď. Dobre, nice. Ešte tohto. Poď, prosím. Ja som ho nezabil. Nevadí, zabil som aspoň hentoho cez stenu dokonca. Dobre, pekne. Ešte jeden kill, poď. Dobre, nice. 4. V rade máme. Dobre, máme Negeva. No, už nemáme. Máme stále, ale zomrali sme. Teraz pôjdu killy. Tak nič. Poď, teba dám. Najfer, škaredý, okatý, chlpatý. Hen. Ďalší, pre Boha. On ma úplne... Domáš, tu máš. Ne, Domáš, tu máš. Tak. Pekne. Tohto musíme zabiť. Dobre, nice. Pekne, musíme. On už má 16. Very nice. Čo dal zás? Prosím, musím to vyhrať. To nedám, už nestíham. Ináč on ten play for fun je v našom týme, čiže ho nemám ako zabiť. Ja som ho zabil? OK. Skončil som na 3. v podstate aj 2. mieste. Takže dostanem rank up. Ja som nerankapol. Nevadí. Čiže neuvidíte, čo dostanem, lebo... jak vám to poviem, je to už 25 minútové video. Myslím, že toto už stačí na Let's Play s Facegameom. Pokiaľ sa vám teda videjko páčilo, tak nechajte like, pokiaľ nie, tak nie. A zatiaľ čau. Zakriem kameru, dobre? Pre efekt, pozor na to, pre efekt.
Zatiaľ sa nám načíta ďalšia mapa. Prefekt. Dobre. Čaute. Čaute. Nemám outro, takže to budem musieť len tak zakryť. Takže čus.